Dobrý deň, sme Ekros, špecialisti na privátne investovanie od roku 2002. Našou najväčšou výhodou je, že nie sme banka. Vďaka tomu môžete vy zarobiť oveľa viac. Pre banku ste len číslo. Čím väčšie, tým lepšie. Cieľ banky je priniesť zisky svojim akcionárom, nie vám. Prečo by sa mala banka deliť o zisk s vami, keď ste len klient? 1% výnos vám predsa musí stačiť. Banka nie je nestranná, lebo predáva len vlastné produkty. Navyše väčšina je určená masám. Mala by sa banka špecializovať na investovanie, keď sa jej oplatí predávať úvery? Nie, ľutujeme a nedá sa. Tak odpovedá banka, keď chcete, aby vám vyšla v ústrety. Prečo by sa mala ona prispôsobiť vám, keď vy sa už roky prispôsobujete jej? Navyše banka je veľmi neosobná. Vždy vás v nej zdraví iná tvár a banka si myslí, že vám to nevadí. My nie sme banka. Klientov považujeme za partnerov. Investujeme s nimi a delíme sa o zisk. Pre ich potreby vyberáme objektívne najlepšie investície a ponúkame unikátne riešenia s atraktívnymi výnosmi. Náš vzťah je založený na dôvere a spoločnej vízii. Mnohé z toho by sme ako banka nemohli ponúknuť. Aj preto sú klienti našimi partnermi a sú radi, že bankou nie sme. Vedia, že len takto im môžeme poskytnúť tie najlepšie služby v oblasti privátnych investícií. Ekros.